Drahé kamene alebo drahokamy, ozdoba je investícia, dedičstvo po našich blízkych alebo poklad vložený v prstení budúcej nevesty. V sérii týchto podcastov sa rozprávame o drahých kameňoch a o všetkom, čo s nimi súvisí. Volám sa Juraj Šoko Tabaček a pri mikrofóne vítam človeka, ktorý drahým kameňom naozaj rozumie, diamantiera, znalca drahých kameňov a výkonného riaditeľa spoločnosti Mikuš Diamonds, pána Martina Mikuša. Dobrý deň. Dobrý deň. Pán Mikuš, ešte predtým, ako sa začneme baviť o tých drahých kameňoch, základná otázka, ako ste sa k tomuto remeslu dostali? Tak nebolo to úplnou náhodou. Moji rodičia sa v tej klenotníckej branži pohybovali ešte predtým, než som do tej oblasti vstúpil ja sám. Čiže tá inšpirácia, tie podnety boli v podstate u nás doma v rodine, kde sme to mali tak na dennom poriadku. A ja som mal 14 rokov, keď bolo to cez letné prázdniny, otec šiel na také štúdium k docentovi gemológie, na štúdium drahých kameňov do talianskeho mestečka na severe Talianska, kúsok od Cortiny d'Ampezzo. Ja som mal rád hory, stále mám, a otec ma vtedy zobral v podstate so sebou na hory. V rámci toho štúdia je to v tom prostredí, že tam s ním strávim nejaký čas, ale ono to dopadlo tak, že keď začali ráno prvý deň to štúdium, docent im tam rozložil mikroskopy a všetky tie prístroje, vybral kamene, tak ja som bol zvedavý, čiže som čakal, čo tam budú robiť, trávil som ten úvod toho dňa s nimi. No a dopadlo to tak, že ja som sa na tie hory už nedostal. Čiže ešte v ten deň mi Luigi Costantini, ten učiteľ, rozložil vlastné pracovné miesto, dostal som svoj mikroskop, dostal som sadu kameňov a plynule som sa zapojil do toho kurzu a to bol taký môj prvý, poviem, že bezprostredný kontakt s tými kameňmi, s tou gemológiou a tam niekedy to proste začalo. No a poďme si vysvetliť ten pojem gemológia. Keď si predstavím človeka, ktorý je gemológ, nie je to človek, ktorý sa vyberie niekam do prírody a hľadá minerály, skôr je to o tom, že je to človek, ktorý rozpoznáva a nejakým spôsobom detekuje, čo vidíme a rozlišuje rôzne minerály. Hovorím to správne? Áno, gemológia je veda o drahých kameňoch. A vzhľadom na tie základné aspekty, ktoré so sebou tie drahé kamene nesú, je daná aj úloha toho gemológa a to je v prvom rade, tak jak ste povedali, určovanie, to znamená identifikácia tých drahých kameňov, aby sme vedeli, s ktorým materiálom máme dočinenia. A v druhom kroku, čo robí gemológ, je kvalitatívna analýza alebo ohodnotenie. Čiže určenie, ak už vieme, o aký kameň sa jedná, určenie jeho kvalitatívnych parametrov, tak povediac technické vyjadrenie jeho krásy a následne prepojenie týchto výsledkov, tých analýz s jeho hodnotou. No dobré, ale povedzme si, keďže sa bavíme o tej gemológii, vstupujú tu veci, ktoré sú neuchopiteľné a to je krása, alebo to je subjektívny pocit. Čiže okrem iných vecí, ktoré vieme merať a vieme nejakým spôsobom priblížiť nejakým tabuľkám, tak ako sa gemológ učí rozoznať tú krásu, alebo v čom ju nachádza? Tá krása nie je jediný aspekt, ktorý ten gemológ posudzuje. Pokiaľ by bola by to veľmi, veľmi neobjektívna veda, lebo presne tak, krása je subjektívna. Tam vstupuje viacero faktorov, kde každý drahý kameň by mal spĺňať nejaké 3 základné atribúty, ktorými sú už spomínaná krása, potom je to vzácnosť výskytu a potom je to trvácnosť. To znamená schopnosť zniesť použitie alebo nosenie v šperkoch. Ak drahému kameňu, respektíve ak kameňu čokoľvek z tohto chýba, tak nesplňa atribúty drahého kameňa a neoznačujeme ho za drahý kameň. A v podstate tieto kritériá dnes nejakým spôsobom vyselektovali zhruba 100 kameňov, ktoré označujeme ako drahé. A ten gemológ, aby som sa vrátil k odpovedi na tú otázku, viac menej posudzuje, respektíve postupuje pri hodnotení tých kameňov tak, aby čo najobjektívnejším spôsobom zahrnul do toho hodnotenia samotného všetky tieto 3 kritériá. Nie je to len krása. Rozumiem, ale ešte na chvíľu by som pri tej kráse ostal. Predstavme si kameň, ktorý má nejakú vadu, lebo také sa asi vyskytujú. Otázka je, že či teda môže gemológ zohľadniť aj nejaký kas ako výhodu. Áno.
Môže. Ono je to v podstate ľahko prirovnateľné k ľudskej kráse, lebo úplne dokonalá symetrická tvár nemusí byť to, čo je považované z pohľadu väčšiny ľudí za to najkrajšie. A takisto aj s tými, poviem to, že v úvodzovkách vadami alebo kazmi, to je pri drahých kameňoch. Ak sú niektoré tie vnútorné charakteristiky v tom kameni veľmi unikátne, tak napriek tomu, že môžu, poviem, komplikovať prechod svetla cez ten kameň, čo je dôležitý aspekt, môžu mať väčšiu pridanú pozitívnu hodnotu, pretože celkový dojem pri pohľade na ten kameň vďaka tým nedostatkom je oveľa lepší, ten kameň pôsobí oveľa atraktívnejšie. Čiže nevždy musí byť vada vadou a je pravda, že tá veda nie je 100% objektívna, alebo postupy v tej vede nie sú 100% objektívne. Najviac objektivizovaná analýza je pri diamantoch, pri mineráli, ktorým je diamant. Pri farebných kameňoch je tá objektivita určite menšia. Poďme sa vrátiť k tomu vzdelaniu, lebo človek, keď si pozrie ten výčet toho, čo ste absolvovali, či je to Taliansko, či je to Anglicko a tak ďalej, išli ste ešte aj na iný kontinent, pokiaľ viem. Poďme si to nejak zosumarizovať v takých bodoch, čím všetkým ste prešli, aby aj posluchači chápali, že sa tu bavíme naozaj so špičkovým odborníkom. Tak ono s tým vzdelávaním v tejto oblasti je to u nás pomerne komplikované, pretože v súčasnosti tu nepôsobí žiaden, ale respektíve na žiadnej škole nie je otvorený vzdelávací odbor. V tejto oblasti bol odbor gemológie na Univerzite Konštantína Filozofa v Nitre, ale ten základný problém, na ktorý náraža to štúdium, sú financie. To je tak, jak aj v iných oblastiach. Veľmi ťažko sa študujú drahé kamene, pokiaľ nie je k dispozícii špičkové vybavenie a pokiaľ nie sú k dispozícii nie je k dispozícii široká škála vzorov. To znamená, na štúdium drahých kameňov potrebujete drahé kamene samotné a toto je jedna z najväčších devíz, ktorú majú popredné gemologické laboratória a inštitúty vo svete. Tak my sme samozrejme, keď sme to chceli študovať, tak ako už som spomenul, aj ten otec, to bolo v 97. keď sa šlo do toho Talianska, tak sa muselo vycestovať do Talianska, lebo to bola v podstate najbližšia možnosť získať dobré vzdelanie v tejto oblasti. A potom, tak ako ste povedali, tak viac menej nechcem povedať, že všetkých, ale na viacerých kontinentoch sú inštitúcie, ktoré sa špecializujú na niektoré odvetvia. Je Gemological Institute of America, ktorý je špičkou v oblasti diamantov, ale potom sú to rôzne laboratória, napríklad so sídlom v Thajsku alebo na azijskom kontinente, ktoré sú veľmi dobré v niektorých konkrétnych farebných kameňoch práve z toho dôvodu, že tie kamene sa tam vo veľkom ťažia, alebo sa tam spracovávajú, alebo sa tam upravujú. Čiže ak človek chce to vzdelanie získať čo najkomplexnejšie, tak reálne za ním musí pomerne veľa cestovať. Tak poďme si povedať, že do čoho to vaše vzdelanie vyústilo a poďme spomenúť aj zo pár krokov medzi tým, aj keď viem, že to nie sú kroky, je to intenzívne štúdium, ale vlastne tá finálna fáza, ktorú zastávate na Slovensku, je celkom zaujímavá, tak poďme si o tom povedať. Poviem, ja ešte možno predtým jedna taká krátka vsúka. Ono to vzdelanie neskončilo. My sme aj toto leto boli spolu so sestrou na týždeň v Bangkoku, kde sme tak dvojfázovo pracovali, naozaj, že výdatne. Dopoludnia sme trávili, respektíve dopoludnia a popoludne sme trávili v jednom laboratóriu, Národnom inštitúte Thajska, a večeri sme trávili v Gemological Institute of America, čiže v thajskej pobočke Amerického gemologického inštitútu. Cieľom tej cesty bolo v podstate oboznámiť sa s najnovšími nástrahami a úpravami drahých kameňov, ktoré aktuálne vyšli von. A toto bude určite aj o rok, toto bude aj neskôr. Ak chce človek udržať ten krok, tak sa musí vzdelávať sústavne. Čiže to vzdelanie nie je skončené. Ale k tej otázke, že kam to vlastne vyústilo, ono to bolo najskôr hobby, ako som spomenul, a potom sme zistili, že tie vedomosti sú pomerne fajn a vieme s nimi slúžiť aj iným. Tak sme spoločne s otcom založili Slovenský gemologický inštitút. Spočiatku to bolo v podstate také malé laboratórium, ktoré poskytovalo také služby analýz pre verejnosť.
No a dnes tým, že sme sa sami stali znalcami v tom behu času, tak dnes je Slovenský gemologický inštitút znaleckou organizáciou. Toho času vlastne najvyššou inštanciou znaleckej činnosti v rámci odboru a v rámci tejto organizácie sa venujeme analýzam, venujeme sa okrem iného vzdelávaniu, robíme školenia pre klenotníkov, pre ľudí, ktorí majú drahé kamene ako hobby a komplexne sa snažíme podchytiť tú oblasť a sprostredkovať to, čo vieme aj ostatným. Mne ešte napadla jedna otázka, ako ste spomínali, povedzme ten Bangkok. Aby sa človek dostal do takejto vzdelávacej inštitúcie, tak asi musí mať predtým niečo absolvované, lebo si nemyslím, že to je len tak, že klop, dobrý deň, máte chvíľku. Takže určite to záhrňa nejaký predošlý postup. Je to ťažké sa tam dostať? Pravdu povediac, ten Bangkok, to je respektíve tá návšteva v tom Národnom inštitúte Thajska, tak tá nám bola umožnená vďaka dobrým vzťahom a kontaktom, ktoré máme s ľuďmi z branže. My sme 2 roky dozadu absolvovali jedno vzdelávanie v Švajčiarskom gemologickom inštitúte v Bázli, kde sme sa stretli s ľuďmi, s kolegami z fachu, ktorí boli pôvodom z Thajska, teraz žijú v Európe a keď prišla téma na tie aktuálne nástrahy, akým spôsobom sa s tým vysporadujú, tak nám posunuli kontakt na ich priateľov v Bangkoku, s ktorými sme sa pri tejto príležitosti stretli a vlastne absolvovali sme tam to školenie, ktoré som spomínal. Takže je to, samozrejme, nie sú to také veci, ktoré mnohé z tých kurzov vzdelaní štúdií sa nedajú vyklikať na internete a prihlásiť sa tam, ale je tých niekoľko inštitúcií, ako je napríklad Gemological Institute of America alebo International Gemological Institute, ktorý sídli v belgických Antwerpách, kde sa dá prihlásiť na také tie základné kurzy, ktoré človeka zoznámia so všetkými tými základnými nástrahami, s tými drahými kameňmi a potom je to už o tom, že ten človek sa špecializuje sám a hľadá si to vzdelanie podľa toho, čo ho baví alebo čo potrebuje. Výborne, ďakujem pekne. No a teraz otázka od laika, ak dovolíte. Prečo sú drahé kamene vlastne drahé? Ja som ju už tak čiastočne zodpovedal počas toho predchádzajúceho rozhovoru. Sú drahé, pretože sú krásne, vzácne a trvácne. A vzácne znamená, že sa vyskytujú menej ako povedzme nejaké iné bežné nerasty. Áno, veľmi zle sa to kvantifikuje a preto je to tam taký ten priesečník všetkých tých 3 atribútov a určite sú kamene, ktoré by niekto rád zaradil medzi drahé a niekto iný zase nie. Aj samotná odolnosť sa zle kvantifikuje, pretože to nie je len tvrdosť. Tvrdosť je odolnosť voči vripu, ale potom je tu odolnosť voči chemickým látkam. Je tu odolnosť voči štiepeniu. A toto sú všetko aspekty, ktoré sa naozaj nedajú číselne podchytiť a treba povedať, že a ja som to aj spomenul, že tých kameňov je zhruba 100. Pretože tá hranica medzi tým, že toto už nie a toto ešte je drahý kameň, je naozaj pomerne tenká a sú kamene, ktoré niektoré kultúry označujú za kamene drahé, pretože sa možno v tých oblastiach vyskytujú a potom inde tie kamene z hľadiska toho, že by boli považované za drahé kamene, tak považované nie sú. Ale ten základný hýbateľ, že keď je tá otázka, že prečo sú drahé, tak drahé sú pretože po nich túžia ľudia. To je základný dôvod. A ono vlastne tá ľudská túžba tak nejakým spôsobom logicky súvisí s tým, že ten kameň tie 3 aspekty spĺňa. Ak by ich nesplňal ktorýkoľvek z nich, tak tá túžba ho vlastniť by bola menšia. A čím je niečo krajšie, čím je to predovšetkým krajšie a vzácnejšie, nevravím, že to je dobrá ľudská vlastnosť, ale tá túžba to vlastniť v ľuďoch rastie. Sa raz spýtal kamarát, ktorý hovorí, že na čo to je? Na čo sú vlastne dobré? No. Lebo veď to nezieš. A to je veľká pravda, len tam je dôležité si položiť takú ďalšiu protiotázku, že no ale potrebujeme pekné veci? A ja hovorím, že sme ľudské bytosti a určite áno. A to nie je teraz vecou môjho názoru. To je poznatok, ktorý tu máme niekoľko tisíc rokov, odkedy sa ľudstvo o drahé kamene zaujíma. Lebo tak, ja to poviem jednoducho, tak ako
potrebujeme k životu hudbu, ako potrebujeme iné pekné veci, tak aj drahé kamene sú toho súčasťou a do tohto balíka svojím spôsobom patria. Samozrejme, že sú tam aj iné atribúty, ale bez tej krásy, bez tej ľudskej túžby vlastniť krásne veci, by tie kamene nemohli existovať. No dobre, ale teda vieme, že drahé kamene sú drahé, pretože sa možno nevyskytujú v takých veľkých množstvách, to je jedna vec. Druhá vec, ale veď, čo je drahý kameň? To je vlastne uhlík, ktorý dostal dosť tlaku na to, aby vznikla nejaká zlúčenina, alebo teda minerál. Ide len o to, aké tam bolo teplo, aký tam bol tlak a zrazu je to špeciálne. A aký je rozdiel medzi diamantom a uhlím? Tak poviem, v tých príčinách vzniku presne to, čo ste pomenovali, ale vo výsledku ten najväčší, ten, ktorý odlišuje ten grafit, to je jedna forma toho uhlíka od diamantu, ktorý je inou formou, tak je to, ako ten kameň vyzerá. Je to, aký je vzácny, ako ho je málo, je oveľa viac grafitu k dispozícii, ako máme k dispozícii diamantov. A je to aj jeho odolnosť, pretože ten diamant je schopný odolať. Ten je jeden z absolútne najodolnejších, čiže je schopný odolať podmienkam nosenia v šperku a grafit nie. Toto prirovnanie, ktoré ste vybrali alebo ktoré ste spomenuli, zrovna veľmi pekne ilustruje tie rozdiely na všetkých tých troch atribútoch. Niekedy to nie je také markantné ako v tomto prípade, ale práve toto. Práve toto odlišuje ten diamant od toho grafitu, čo je v podstate materiál s rovnakým chemickým zložením, ale inou štruktúrou a úplne inými fyzikálnymi vlastnosťami. Čiže teraz ja trošku zabrdnem do mojej základnej školy, pamätám si niečo, čo sa volá kryštalická mriežka. To tam asi do istej miery rozhoduje. Do veľkej miery to rozhoduje, lebo tak, jak som povedal, že ten grafit a diamant má v podstate rovnaké, až na malé rozdiely, má rovnaké chemické zloženie. To je stále uhlík a rozdiel je v štruktúre. Rozumiem. Nazvime to, ako ste povedali, tá kryštalická mriežka, alebo v podstate tá kryštálová sústava, v ktorej sú tie atómy toho kameňa, alebo v tomto prípade uhlíka usporiadané. A to je ten kľúčový hýbateľ, ktorý je príčinou rozdielu v fyzikálnych vlastnostiach. Chápem. Lebo tie fyzikálne, vzhľad, tvrdosť, odolnosť voči chemickým látkam a tak ďalej vyplývajú nielen z toho chemického zloženia, ale aj z tej štruktúry samotnej. Naozaj hrozí, že odídem múdrejší. Ďakujem veľmi pekne. A teraz opäť skoro až laická otázka. Aký je rozdiel medzi polodrahokamom a drahokamom? Ak by som mal odpovedať, tak technicky presne poviem, že žiaden. Žiaden, pretože aj keď je to u nás v našich končinách zaužívané, používanie tých pojmov polodrahokam a drahokam, vo svete tomu tak nie je. V minulosti naozaj existovala kategorizácia drahých kameňov na dve subkategórie, to znamená drahokamy a polodrahokamy, ale toto triedenie bolo aj oficiálnym spôsobom už veľmi dávno zrušené. Bolo to, myslím, v roku 1935, kde v tom čase na predmestí Paríža bolo zasadnutie Svetovej klenotníckej konfederácie, kde sa tí predstavitelia uzniesli na tom, že sa tá kategorizácia na drahokamy a polodrahokamy oficiálne zruší. Čiže v 1935 to bolo zrušené a bolo to zrušené z toho dôvodu, že tie rozdiely boli pomerne také vágne. Hlavné kritérium mimo zriedkavosti výskytu, to znamená vzácnosti, ktorú ale opäť veľmi ťažko objektivizovať, bola tvrdosť. A ono to bolo brané v tých časoch tak, že kamene, ktoré majú tvrdosť vyššiu ako 7, môžu byť radené medzi drahokami, ak sú dostatočne vzácne, a tie, ktoré nedosahujú tvrdosť 7, boli automaticky polodrahokami. Tá hranica 7 má svoje opodstatnenie. Ono totiž v prachu, bežne sa vyskytujúcom kdekoľvek v prostredí, sa vyskytujú veľmi často zrniečka kremika. Ako jedno z najčastejších sa vyskytujúcich minerálov v prírode. A ten kremeň môže poškodiť čokoľvek, čo má nižšiu tvrdosť ako ona, on je 7. Aha. Takže preto tam bola tá hranica daná, ale ono to nevyjadrovalo takú komplexnú odolnosť tých drahých kameňov, lebo ja už som spomenul, že poznáme aj odolnosť voči chemickým látkam, odolnosť voči štiepeniu a tým pádom to vyťahnutie tej subkategórie tvrdosti ako jediného kritéria na rozdelenie drahých kameňov na drahokamy a polodrahokamy
bolo v podstate, nebolo opodstatnené. Čiže táto kategorizácia už jednoducho neexistuje. Ak povieme na akýkoľvek drahý kameň, použijeme výraz, ktorý je jeho synonymom, to znamená drahokam, tak hovoríme správne. Čiže ak by sme v súčasnosti chceli získať polodrahokam, tak musíme mať celý drahokam a rozpíliť ho na polovicu. Presne tak, jediná cesta, ako sa to dnes dá. Ja ešte možno jednu vec k tomu poviem, takú zaujímavú súvislosti so Slovenskom, že napríklad drahý opal, to bol v minulosti jediný drahý kameň, ktorý sa vo významnej miere ťažil u nás na Slovensku. Bol podľa tejto kategorizácie automaticky radený medzi polodrahokami. Pritom ale treba povedať, že svojou vzácnosťou extrémne prevyšuje mnohé iné kamene, ktoré by boli podľa toho pôvodného triedenia zaradené medzi drahokami. A aj z tohto titulu, ako toto je taký pekný praktický príklad, ktorý ilustruje, že to nemalo veľké opodstatnenie, respektíve to nemalo veľkú logiku. Čiže dobre, toto sú drahokamy, o ktorých vieme, že vznikli teda nejakým pôsobením v nejakom veľkom teple, čiže niekde blízko stredu Zeme, kde to teplo je vyššie a samozrejme pôsobí tam veľký tlak a môže vzniknúť minerál, ktorý má možno aj nejakú inú farbu podľa prímesí, asi teda si to tak vysvetľujem, ale sú aj organické veci, ktoré označujeme ako drahé kamene, je to tak? Áno, áno. Sú to, dokonca poviem, tá definícia minerálu alebo nerastu je taká, že by mal mať okrem iných aspektov aj anorganický pôvod. Ale stretol som sa s takou kategorizáciou, kde aj látky, ktoré majú pravidelnú kryštálovú štruktúru a dané chemické zloženie, môžu byť aj organického pôvodu a boli radené medzi minerály. Čiže táto kategorizácia je taká pomerne neúplne presná. V každom prípade platí, že aj drahé kamene organického pôvodu poznáme. Perla, jantár, napríklad slonovina sa radí medzi takéto kamene. Čiže korály takisto sú považované za drahé kamene, patria do tej kategórie. Dokonca okrem minerálov a týchto organických substancií tam môžu patriť aj horniny. Takým príkladom najtypickejším je lapis lazuli, čo nie je minerál, je vlastne horninou, ale takisto je považovaný za drahý kameň. Čiže nemôžno povedať, že len minerály sú drahé kamene. Tá kategória je trošku širšia. Rozumiem. Dobre, no poďme teda ostať v mojej laickosti a mohli by ste mi prosím povedať, aký je rozdiel medzi diamantom a briliantom? Klasická otázka, ktorú je určite potrebné zodpovedať. Často sa používajú v praxi ako synonymá, nie je tomu tak. Diamant je minerál, drahý kameň, a briliant je najčastejšie používaný a opticky najefektívnejší výbrus pre minerál diamantu. To znamená, je to špecificky vybrúsený diamant. Pravdou ale je, že nielen diamant, ale aj niektoré iné kamene sa často brúsia do tvaru briliantu. Platí ale, podľa zaužívaných pravidiel, že ak sa povie briliant bez akéhokoľvek ďalšieho prívlastku, tak tým má byť myslený diamant s briliantovým výbrusom. Čiže je to jeden typ výbrusu, ktorý sa aplikuje na diamant. Na diamant, áno. A pokiaľ sa tento typ výbrusu aplikuje na iný drahý kameň, čo je časté, tak má byť vždy označený aj názov toho kameňa. To znamená smaragd s briliantovým výbrusom, zafír s briliantovým výbrusom. Vtedy sa nepoužíva len to jednoduché označenie, to skrátené briliant, bolo by to nepresné a nesprávne. Dobre, toto už mi je pomerne jasné, ďakujem za vysvetlenie. Poďme ďalej. Poznáme drahé kamene, teda tak ako mi to možno rozprávala moja babka, čiže keď je niečo červené, je to rubín. Áno? Keď je niečo zelené, je to smaragd. Je to tak? Alebo máme aj iný drahý kameň, ktorý je červený? Dlho to tak bolo. Treba povedať, že ono existuje aj také skupinové označenie, my hovoríme, že veľká trojka. Tam patrí smaragd, rubín a zafír. Pretože toto sú kamene, ktorými boli pomenúvané v podstate v minulosti všetky červené boli rubíny, všetky zelené boli smaragdy a modré boli zafíry. A ešte žltým sa hovorilo topaz v minulosti. Je tomu z toho dôvodu, že v minulosti sme neboli schopní odlišiť tie kamene od seba navzájom. To znamená, neboli k dispozícii metódy, ktorými sme vedeli zistiť, že tie kamene majú odlišné chemické zloženie alebo majú odlišnú štruktúru. Tým pádom sa určovali podľa farby a tieto skupinové označenia sa používali pre všetky kamene tých farieb. Samozrejme s rozvojom mineralógie
a gemológie, to je taká aplikovaná mineralógia, sa tie kamene začali odlišovať. Inak pekný príklad, ktorý toto ilustruje, je v anglickej kráľovskej korune, kde je osadený názvom Rubín čierneho princa, áno, ktorý je ale spinel. To bolo zistené až potom, ako bola koruna vyhotovená neskôr. S veľkým odstupom času sa zistilo, že tento rubín nie je rubín. Tento rubín je vlastne červený spinel a takých príkladov je samozrejme z minulosti. Dobre, ale keď sa bavíme konkrétne o tomto čiernom princovi, tak to je tým pádom, keďže je to spinel, má akoby menšiu hodnotu? Technicky vzaté by dnes... Tam je, poviem tak, nedá sa to úplne zovšeobecniť, pretože tých kritérií hodnoty pre spinely a rubíny je viacero. Ono by to veľmi ťažko by sa porovnával jeden kameň s druhým, lebo do toho vstupuje viacero aspektov. Aká hmotnosť je toho kameňa? Pre niektoré kamene je vyššia hmotnosť oveľa vzácnejšia ako pre iné. Aha, aká je pri tej hmotnosti čistota, aká je pri tej hmotnosti farba. Platí ale, že konkrétne spinely sú kamene, ktoré ľudstvo až tak veľmi nepoznalo. Tie rubíny sú oveľa populárnejšie, lebo historicky bol proste vždy červený rubín, ale vzácnosťou výskytu je spinel ojedinelejší a vzácnejší než rubín. Aha. Spinelov máme menej. Je to krásny kameň, ktorého hodnota hlavne v posledných rokoch pomerne výrazne rastie. Možno poviem ešte viac, než to je pri tých rubínoch, až na niektoré výnimky z rubínov špecifické. Ale spinel je kameň, ktorý patrí medzi tú, poviem, drahokamovú špičku takisto. No dobre, takže drahokamy máme jasné, teda v rámci možností, aspoň pre mňa. Ale ako sa určuje hodnota tých drahých kameňov? A teda vy samozrejme s nimi aj obchodujete, takže kto určí, že tento typ kameňa bude stať toľkoto a bude sa s ním obchodovať? Tak podobne ako aj v iných oblastiach, alebo teraz poviem komoditách, tovaroch, ktoré sú predmetom obchodu, je to trh. Mm-hmm. Je to trh, ktorý vlastne na základe dopytu, ktorý z toho trhu, v tomto prípade sa bavíme o klenotníckom trhu, vychádza a ponuky, ktorú nám dáva k dispozícii v tomto prípade príroda, tak sa vždy určuje nejaká tá, nazvime to, že stredová hodnota, ktorá určí tú cenu. Samozrejme nie je to také jednoduché, pretože ja to rád prirovnávam k zlatu. Mm-hmm. Pri tom zlate sa tá hodnota určuje veľmi ľahko, pretože to zlato je jedno. Len jedno jediné. To rídze a čisté a je úplne jedno, kde vzniklo, odkiaľ pochádza, pretože ono nemá odlišné vlastnosti. Ono má vždy všetko to zlato, len jednu vlastnosť. Zlato je istota. V podstate. A tým pádom je veľmi ľahké na jedno miesto sústrediť celosvetovú, zjednodušene povedať, celosvetovú ponuku aj dopyt. Len sa to na nejakej burze stretne a bavíme sa vždy o jednom jedinom zlate. Lenže pri tých drahých kameňoch, keď by som spomenul napríklad diamant, tak existuje niekoľko hmotnostných kategórií. Existuje niekoľko kategórií čistoty, farby, výbrusu, fluorescencie, ktoré keď sa navzájom kombinujú, tak sa bavíme o tisíckach kategórií diamantov. A pre každú z nich je v podstate potrebné nejakým spôsobom určiť hodnotu. Samozrejme, toto sa nevie stretnúť v jeden deň na jednej burze a určiť to pomerne exaktne a ten trh, aj tá tvorba cien je voľnejšia než pri tom zlate. To znamená samozrejme, že je dobrá voľba, že sme si vybrali zlato ako platidlo v istej dobe, lebo veci, ktorými sme dokázali platiť, boli rovnaké alebo veľmi podobné. A keby nám mal niekto vydať z diamantu 2 menšie diamanty, asi by to boli debaty na týždne. Nevydal by, lebo by stratili na hodnote už len tým, že by sme ich rozdelili a nebolo by súčet hodnoty 2 kameňov by sa nerovnal hodnote jednoho veľkého, pretože väčší je vzácnejší a tým pádom aj jeho hodnota za hmotnosť je vyššia než pri tých menších. Ale pri tom zlate, viete, to je tiež veľmi zaujímavé, lebo tu bola položená otázka, že na čo sú, sám som si položil otázku, že na čo sú drahé kamene. A tá otázka sa v podstate natíska aj pri tom zlate. Zdanlivo by niekto mohol odpovedať, že ale veď to sa predsa používa v technickom priemysle. Áno, ale viac než nadpolovičná väčšina zlata sa používa v klenotníckom priemysle.
To je zaujímavá informácia, to som nevedel. To je údaj, ktorý veľa vysvetľuje, pretože práve ten klenotnícky priemysel vytvára väčšinu dopytu v prípade zlata, ktoré sa spotrebúva v rôznych odvetviach priemyslu a ktoré je do veľkej miery hýbateľom pri určovaní hodnoty tohto drahého kovu. Čiže opäť treba povedať, že tá základná pohnutka, ktorá vytvára hodnotu pri tom zlate, je veľmi podobná. Keď sa človek zamyslí a vráti sa do minulosti, keď žiadne spoje elektrické neboli a technológie neboli, zlato už bolo. A hodnota zlata bola daná tou ľudskou tužbou vtedy presne z takých istých príčin ako pri drahých kameňoch a dodnes to pretrváva, aj keď si to mnohí neuvedomujeme. Čiže porovnávať tie drahé kamene s tým zlatom sa dá predovšetkým z toho dôvodu, alebo hľadať tie rozdiely sa dajú z toho dôvodu, že to zlato je v podstate jedno a tie drahé kamene sa nedajú všetky subsumovať pod nejakú jedinú kategóriu, ale obrovské množstvo kategórií, pre ktoré treba tú hodnotu určiť. Rozumiem. No ale to je naozaj zaujímavá informácia, to by som nečakal, že v dnešnej technickej dobe, kedy naozaj tie zlaté spoje sú veľmi nutné pre všetky naše elektronické zariadenia, že stále ešte hrá príjm to klenotníctvo, to ma celkom teší. Tu je možno len taká doplňujúca otázka, aké zlato sa hodí k diamantu? Lebo niekto povie, ja potrebujem mať 24 karátové zlato, alebo 14 karátové, alebo také nejaké. Je v tom nejaký rozdiel, alebo je to naozaj len individuálna záležitosť? Ak sa budeme baviť o rídzosti zlata a nie jeho farbe, lebo dnes poznáme zlato viacerých farieb, ktoré vlastne vzniká zmiešavaním zlata s inými prímesami. Vytvárajú sa zliatiny, ktorými hovoríme legúry, s inými kovmi a tie menia okrem iného aj farbu zlata. Ona môže byť ružová, alebo môže byť taká až takmer biela. Ak dáme bokom tú farbu a budeme sa baviť o tej rídzosti, ktorú ste spomenuli, či 14-18 karatové alebo rídze zlato, tak tam treba povedať, že zlato má prirodzenú vlastnosť, že je mäkké. Zlato je mäkký kov. Ak ideme do toho kovu uchytávať drahé kamene, tak čím pevnejšie je to zlato, tým lepšie z technického hľadiska. Samozrejme, že treba stále zachovať tú mieru tak, aby sme mohli hovoriť o tom zlate, ako o drahom kove. Takže tomu je postavený aj u nás, upravuje celú túto oblasť puncový zákon, ktorý hovorí, čomu sa môže hovoriť zlato a hovorí, že keď je niekde zlata veľmi málo, tak už to za zlato nemožno označovať. Ja z tohto titulu považujem za taký rozumný variant, takzvané to 14-karatové zlato, ktoré je v podstate zliatinou, v ktorej sa nachádza 585 000 zlata, a zvyšok sú prímesy. Čiže nadpolovičná väčšina je zlato. Toto je zlato, ktoré má teda nadpolovičnú väčšinu zlata v tej zliatine a je v rámci možností určite aj tvrdšie a pevnejšie než zlato s vyššou rídzosťou. Napríklad to 18-karatové, kde je už 750 000 zlata. Takže to je taký veľmi rozumný variant na osadzanie drahých kameňov vo všeobecnosti. To je veľmi dobrá informácia. Taká praktická. Že áno, lebo človek si povie, áno, chcem mať niečo, povedzme aj investičné, aby som tam mal čo najdrahšie zlato a čo najväčší kameň a tým pádom niečo vlastním, ale ten šperk má okrem iného aj takú tú funkciu, že by sa mal nosiť. Áno. No okrem iného teda narábam tu ja s nejakými karátmi, čo sa týka rídzosti toho zlata, ale karáty sa uplatňujú aj pri diamantoch a to je niečo rozdielne, alebo je to to isté? Nie, je to niečo úplne rozdielne. Pri tých drahých kovoch, alebo pri tom zlate sú tie karáty tak historicky zaužívaným označením, ktoré nejakým spôsobom vyjadrovalo rídzosť, čistotu toho kovu, ale pri drahých kameňoch všeobecne, nielen diamantoch, sú karáty akceptovanou hmotnostnou jednotkou. To znamená, v karátoch vyjadrujeme hmotnosť, váhu drahého kameňa a karát zodpovedá 0,2 gramu. Čiže jeden karát je 0,2 gramu. 0,2 gramu, dobre. Čiže keď mám polkilový... tak má veľa karátov. tak má veľmi veľa karátov. Ale teda, keď už sa bavíme o veľkých kameňoch, môžeme si len tak nejak orientačne naznačiť, že koľko stoja drahé kamene, poďme sa možno baviť o diamantoch. Ja viem, že to je veľmi ťažko zodpovedateľné, ale keď napríklad si u vás kúpim prsteň, ktorý má naozaj maličký diamant, ktorý ale stále diamantom je, aké tam môžu byť rádovo ceny? To je otázka, ako koľko stojí auto. Ale napriek tomu poviem, že tie malé kamene, ktoré sa
nie v veľkom množstve osadajú do jednoho šperku, ale ktoré sa povedzme používajú ako solitéry. Že jeden taký kameň býva osadený, ktorý má hmotnosť 0,03 karatu. Priemer nejaké 2 mm, ale používajú sa, tak tam sa bavíme radovo o stovkách eur. Samozrejme, smerom nahor tá hranica nie je nejakým spôsobom obmedzená. Tam tie najdrahšie kamene sa ani neobchodujú alebo nepredávajú v šperkoch klenotníctvách, ale bývajú takmer pravidelne predmetom aukcií. Tie najvýnimočnejšie kusy, ktoré sa nájdú raz za čas a ktoré sú naozaj, že v počte jeden kus, tak tie sa vždycky idú prostredníctvom tých prestížnych aukčných domov, či Christie's alebo Sotheby's, idú na aukciu a tam sa stane aj, že sa nepredajú, nedosiahnu tú očakávanú hodnotu a stane sa aj to, že ju niekoľkonásobne predčia. Ono to veľmi závisí od okolností, od toho, kto sa tých aukcií zúčastňuje a tam sa bavíme o cenách radovo v desiatkách miliónoch dolárov za jeden kus kameňa. Či už sú to špičkové rubíny, diamanty, smaragdy, záfíry. Ja ešte mám takú možno doplňujúcu otázku. Je diamant dobrá investícia? To znamená, všimli sme si, že naprieč vekmi si tieto drahé kamene držia nejakú cenu a teda asi je celkom rozumné odložiť si istý typ imania aj do takéhoto kameňa. Je to dobrá investícia? Veľmi často túto otázku dostávam a nedá sa zodpovedať jednou vetou. Ja poviem, že je ale. Mnoho ľudí, to najčastejšie očakávanie, keď dostanem otázku, či je diamant dobrou investíciou, je, že no dobre, ja ho teraz kúpim a potom ho za 5 rokov predám a bolo by ideálne, keby mi niečo priniesol okrem toho, čo som do toho vložil. Ak sa na to pozerám takto, tak poviem, že diamant nie je vhodnou investíciou. Totižto dané aj tým, čo už som spomínal, že ten diamant nie je len jeden, ako pri tom zlate, platí, že ak chcem ten diamant ďalej predať, tak musím nájsť niekoho, kto chce presne ten kameň, ktorý mám v ponuke ja, čo je tým, že tých kameňov je niekoľko tisícok kategórií, určite komplikovanejšie ako pri tom zlate. Čiže z hľadiska nejakej likvidity je to určite komplikovanejšia komodita. Z hľadiska uchovania hodnoty platí, že kamene veľmi dlho rástli a zároveň posledných niekoľko rokov pomerne výrazne klesli. Aj keď sa to veľmi často nehovorí, ale je tomu tak. Na druhú stranu treba povedať, že to porovnanie sa nedá urobiť len z hľadiska nejakého výnosu za určité obdobie, lebo každá investícia má svoje plusy a minusy. Ak máte nehnuteľnosť, tak je veľmi jednoduché ju zaťažiť daňou, je veľmi jednoduché vám ju zoštátniť. Ano. A tiež treba spomenúť, že určite sa o ňu budete musieť starať, pretože ak ju 40 rokov budete vlastniť a nikto tam nebude bývať, žiť a nikto sa o ňu nebude starať, tak s nej bude ruina. Ani jedna z týchto nevýhod pre diamant neplatí, lebo jeho držba vie byť anonymná, tie kamene sú veľmi malé. Ak to porovnáte so zlatom, poviem, 1 000 000 eur preniesť cez hranicu v zlate, cez detektor kovov na letisku je nemysliteľné. Preniesť 1 000 000 eur v diamantoch je veľmi jednoduché. Tých aspektov je viacero. Ja poviem jeden taký príklad, ktorý rád hovorím na záver. Určite nie sú vhodnou investíciou z krátkodobého hľadiska. Oni sú schopné pretrvať veky. A príklad. Prišli k nám mladý pár manželia, ktorí predpokladali, našli niečo po prastarých rodičoch a predpokladali, že to bude mať nejakú hodnotu, ale veľmi tomu ako veľkú váhu neprikladali. Oni vtedy mali nejakú hypotéku na byt a celú tú hypotéku vyplatili z predaja tých kameňov, o ktorých nepredpokladali, že to niečo je. A teraz otázka je, že koľko tí prastarí rodičia bytov vložili do tých kameňov v tom čase. Neviem to zodpovedať, ale je pravdou, že nie je veľa vecí, ktoré by dokázali pretrvať taký dlhý čas a uniesť tú hodnotu v takej miere bez toho, alebo s tým, aby zvládli všetky tie rizika, ktoré ten čas so sebou prinášal. A ak sa na tie kamene pozerám takto, určite to nie je investícia, ktorá je tá prvá v poradí. Ale ak už mám tie prostriedky nejakým spôsobom diverzifikované a rozdelené, tak si myslím, že v istom momente dávajú tie kamene zmysel, ale treba to vnímať tak nejak v tom duchu, ako som spomenul.
Je to veľmi pekné prirovnanie, čiže v istom momente, kedy už mám niečo pokryté, je možno vhodný moment na nákup kameňa, pretože ak sa človek potrebuje sťahovať s celým domom, tak si ho môže zobrať do vačku. Asi tak. Veľmi pekne ďakujem. No a teraz teda, keď už vieme, že môže to byť aj investícia, že samozrejme to závisí od dopytu, tak kde sa nakupujú drahé kamene? Z pohľadu obchodníka. Tak, áno. Z pohľadu obchodníka rôzne. Veľmi to závisí od toho, o aké drahé kamene sa jedná. Napríklad diamanty. Do veľkej miery obchodujú členovia diamantových burz, ktorých je teraz na svete niečo vyše 30, tak ich obchodujú medzi sebou na týchto burzách. To sú v podstate inštitúcie, kam prúdi vyťažená surovina. Obchoduje sa na týchto burzách samotná surovina, ktorá sa potom predáva ďalej medzi spracovateľov. Tie kamene sa tam po vybrúsení na tie burzy opäť vracajú a cez tie burzy potom prúdia ďalej medzi obchodníkov, distribujú sa až v podstate do tej finálnej štácie, ktorou sú tie šperky. V prípade farebných kameňov je to niečo komplikovanejšie, pretože tam ten obchod nie je taký centralizovaný, nie je zastrešený takými inštitúciami, ako sú v prípade diamantov tieto burzy. A tam je to veľmi individuálne. Sú nejaké svetové veľtrhy, kde sa stretávajú brusiči, spracovatelia, ťažobné spoločnosti z rôznych krajín sveta a obchodujú tam medzi sebou, je tam možné tieto kamene nakupovať, alebo druhou alternatívou, ktorá je síce komplikovanejšia, ale možno lepšia z hľadiska dostupnosti tých jednotlivých kameňov, je cestovať po tých ložiskách. To znamená ísť ak nie do oblasti ložisk, tak aspoň do oblasti, kde sa tieto kamene spracúvajú. Čiže tam je to o niečo komplikovanejšie. Čo najbližšie k zdroju. No ale my sme sa už predtým teda rozprávali a tam zaznela od vás taká zaujímavá informácia, že ak aj vy ako teda renomovaný nákupca, povedal by som diamantov, kúpite nejakú várku, tak je veľká pravdepodobnosť, že sa tam objaví syntetický diamant. Je to tak? Dnes je to tak. Tento problém tu nebol. To je, respektíve poviem, nie je úplne novinka, ale posledných 10 rokov veľmi aktuálna. Čím ďalej, tým viac aktuálna téma, lebo syntetické kamene klenotníckej kvality sa stali bežne dostupné. V minulosti sme poznali syntetické diamanty, veľmi často sa využívali, ale boli priemyselnej kvality. Dnes sa dostali do klenotníckeho priemyslu a predstavujú, pokiaľ nie sú odhalené a pokiaľ nie sú správne prezentované, tak predstavujú samozrejme veľkú hrozbu, lebo v čase, keď tie kamene na trh vstúpili, úplne na začiatku, tak ich hodnota bola ešte dokonca o niečo vyššia než hodnota prírodných náprotivkov. Dnes už sme na zlomku ceny a dovolím si tvrdiť, že s istotou tie kamene skončia niekde blízko nuly. Dnes je to taký veľmi populárny trend, ale málo kto vie, že syntetický rubín bol prvý vyrobený v roku 1907. A vtedy bol, áno, to je dávno, klenotníckej kvality. Vtedy bol ďaleko drahší než prírodný rubín. A dnes sa akýkoľvek syntetický rubín prevádza niekoľko eur. To znamená, že tu je veľmi dôležité vedieť odlíšiť tieto kamene a nájsť medzi nimi rozdiel. A oni majú svoje miesto, ale musia byť správne deklarované. To znamená, ak je to syntetický diamant, a ja poviem, že je to syntetický diamant, tak je všetko v poriadku. Ten kameň nie je zlý, nie je na ňom nič zlé, len musí byť správne deklarovaný. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj ja. Myslím, že na dnešný podcast to stačilo, pretože v ďalšej časti tejto podcastovej série si povieme niečo o určovaní pravosti drahých kameňov, o ich falšovaní, nakupovaní na burze a o tom, ako si domov nepriniesť kus bezcenného skla. Ďakujem pánovi Mikušovi a teším sa na náš budúci rozhovor. Dovidenia. Dovidenia.